Som veľmi rada, že do štúdia prijala pozvanie Silvia Kuzmová. Silvia, vítaj u nás. Ďakujem pekne. A tvoje poslanie, alebo teda tomu, čomu sa venuješ, je z môjho pohľadu veľmi krásne, pretože si pri zrode života, ale ešte predtým ty ženy pripravuješ na to, aby ten deň, keď k tomu príde, bol pre ne čo najpríjemnejší a čo najkrajší. A mňa by veľmi zaujímalo, ako si sa k tomuto poslaniu dostala. Ono to tak väčšinou býva, že človek, keď niečo robí, sám musí prežiť. Takže keď som čakala svoje prvé bábätko, tak som začala riešiť, že ako teda by ten pôrod mohol vyzerať. Počúvala som v okolí, ako pôrody prebiehajú, avšak som človek, ktorý sa zaujíma, začala som čítať, hľadať. A našla som metódu alternatívnu, ktorá sa volala hypnopôrod v tom období. To bolo veľmi niečo také ezoterické, ľudia si z toho robili srandu. Teraz, keď sa povie hypnopôrod, tak je to niečo, čo už pozná skoro každý druhý človek. No a prešla som si sama vlastne prvým tehotenstvom, ktoré do obdobia, než som sa pripravila na pôrod, bolo veľmi stresujúce. A tým, že som mala strach, mala som rôzne strachy z priebehu pôrodu, tak som mala aj zdravotné komplikácie. Pretože naše telo je neskutočne múdre a niekedy je to na škodu, že to, čo sa deje v nás, v našej psychike, tak nám to dáva vlastne symptómami fyzického tela najavo. Takže veľmi často tehotné ženy, ktoré trpia vysokým krvným tlakom, opuchmi alebo celkovo tvrdnutím brúška, čo je v súvislosti so stresom, tak je to taký signál, že v tomto období treba sa zamerať viac na seba a na svoje bábätko. No a ja som teda zažila nádherný zvyšok tehotenstva, ešte nádhernejší pôrod a začala som všetkým ženám okolo hovoriť, aké je to úžasné, práve takým, ktoré prichádzali so strachom v očiach, že čaká ma pôrod, aké to bolo, kamarátka hovorila toto a ja hovorím, je to nádherné. A tie ženy neverili. A tak som si povedala, že poďme s tým von a poďme povedať viacerým o tom, aké to dokáže byť krásne a začala som pracovať ako lektorka kurzov hypnopôrodu. A najprv to bolo zdieľanie môjho príbehu, zároveň som študovala rôzne iné kurzy a zažívala som už nielen môj pôrod, ale aj pôrod mojich klientiek, keďže som chodila k pôrodom ako dula a ono sa to tak krásne vlastne prepájalo. V tom období, to je asi 8 rokov dozadu, som fakt žila len touto témou a zisťovala som, že aj keď ženy sa veľmi, veľmi pripravujú, tak častokrát to nevyjde presne podľa predstav. A zistila som, že to naše telo naozaj závisí aj od viacerých faktorov a je tam napríklad aj faktor výživy, pohybovej aktivity, tak som začala vlastne tú tému trošku otvárať viac. No a zároveň niekedy bolo treba s tými ženami pracovať hlbšie, individuálnejšie, pretože sú kurzy, v súčasnosti je ich veľmi veľa na trhu v ponuke a ja hovorím, je dôležité naozaj sa pripraviť, pretože tá príprava na pôrod dokáže zmeniť úplne všetko. A ako si ty povedala, že teda som v tom období, keď žena sa pripravuje na pôrod, tak ja mám ešte takú ako krajšiu myšlienku, ktorá sa začala diať. A to je tá, že som v tom období, keď tá žena sa len pripravuje na to, že bude tehotná. Pretože v období, keď vznikne život, tak už to, čo v tom tele je, ovplyvní to, čo sa bude diať nasledujúce mesiace a následne vlastne celé roky po pôrode. Pretože v dnešnej dobe už naozaj výskumy hovoria o tom, že prenatálne obdobie, obdobie pôrodu a hlavne prvého roku po pôrode je veľmi významné z hľadiska vlastne budovania zdravia dieťatka, ale aj toho psychologického. Áno, jednoducho všetko to súvisí a to, do akého prostredia príde bábätko, čiže do nášho tela, tak ovplyvňuje jeho prenatálny vývoj. To znamená jednak naše fyzické telo, avšak veľmi aj naša psychika. A toto je niečo, na čo sa nemyslí a častokrát si zoberte, že žena je tehotná a čo sa deje? Také vyšetrenie, stále čakáme vo veľkom strese a čudujeme sa, že tie ženy si zabúdajú užívať tehotenstvo a častokrát zabúdajú vlastne na to, čo úžasné sa deje v ich tele. Hovoria, som tehotná, ale nevedia to tak precítiť, nevedia sa na to bábätko napojiť. A práve preto ja sa snažím, keď pracujem s tehotnými ženami, naučiť ich komunikovať s bábätkom ešte v tom prenatálnom období. A mne samej sa to neskutočne podarilo teraz pri mojom poslednom pôrode, kde naozaj už po tých rokoch vlastne všetkých školení a vzdelávania sa a prežitkov, tak som celé tehotenstvo vlastne komunikovala s dcérkou a pri pôrode to bolo niečo neskutočné, naozaj to želám každej jednej žene, vnímať vlastne tú spoluprácu, pretože pôrod, častokrát si ženy myslia, že je o pôrodníkovi, áno, ale pôrod je o matke a bábätku,
primárne, čo vlastne učíme tie ženy. No a následne samozrejme o tom ochrannom prostredí okolo, ktoré vytvára partner, ktorý je pri pôrode. Takže ja som robila kurzy sama, roky rokuce, a teraz mám po boku úžasného partnera, ktorý je psychológ a je aj traumaterapeut, pracuje práve s takými situáciami a tým, že bol pri narodení našej dcerky a predtým pri narodení jeho syna, tak krásne vidí aj do tejto témy a pripravuje v rámci vlastne nášho kurzu Pokojný pôrod práve partnerov. Vlastne pracuje s mužmi a pripravuje ich na rolu toho pôrodného spoločníka, ale zároveň aj na rolu otca, pretože ono to tak krásne všetko na seba nadväzuje, tie jednotlivé kroky, určite budeme dneska ešte o tom hovoriť. No a taktiež vlastne ako psychológ pracuje vlastne aj v časti, ktorá hovorí o tom, ako pracuje vlastne naša myseľ. Pretože taká jedna zaujímavá vec, najdôležitejší orgán, ktorý rozhoduje o tom, ako prebehne pôrod, ako sa bábätko narodí, je naša myseľ. A častokrát ženy vnímajú len to fyzično, vnímajú maternicu, ale to, ako tá maternica pracuje, či pracuje lahučko a ten pôrod je naozaj nádherný, alebo naopak, tá maternica vlastne sa sťahuje a vytvára vlastne pocit bolesti, by som povedala. Je všetko je to napojené na vnímanie nášho vlastne prostredia a hlavne na vnímanie našich emócií. A toto, čo sa pri tom pôrode deje, je závislé od toho, čo sa dialo v tom prenatálnom období a ako my sme sa na ten pôrod vlastne pripravovali. A čo by som možno ešte povedala za tie roky, čo pracujem s tehotnými ženami, tak samozrejme prichádzajú tehulky, ktoré čakajú prvé bábätko, prichádzajú ženy, ktoré čakajú druhé, tretie, dokonca štvrté. A prichádzajú ženy, ktoré mali krásne pôrody, ale napriek tomu chcú vedieť viac. Prichádzajú ženy, ktoré mali traumatizujúce pôrody a niekedy prichádzajú len zo zvedavosti. A ja vždy hovorím, že niekedy, keď človek zažije krásny pôrod a potom má ďalší pôrod, tak stále zisťuje, že to môže byť ešte lepšie. A je to potom také návykové. My sme sa teraz akurát cestou v aute bavili o tom, že čo, ešte? A ja hovorím, že a čo vymyslíme? Ako to bude ďalší krát, aby to bolo ešte nádhernejšie. Takže ja si myslím, že najdôležitejšie je šíriť tú myšlienku, že pôrod je nádherný okamih v živote každej ženy. A nie, aby to bolo vnímané, že ten pôrod nejako vydržím a potom budem mať to moje vytúžené bábätko, ale aby to bolo vnímané tak, že pôrod je len krásnym premostením nádherného obdobia tehotenstva do nádherného obdobia materstva, ktoré tiež je závislé od našej prípravy. Ja som veľmi rada, že tu na tomto svete a tu na našom Slovensku alebo teda v našich krajinách sú ľudia, ktorí sa tomuto venujú, pretože ja teda osobne som mala tú skúsenosť pri prvom pôrode, na ktorý som sa nepripravovala. Alebo teda myslela som si, že áno, pripravujem sa, len to bolo v rovine nejakých kníh, ale nebolo to presne tak, ako hovoríš, precítené. A v zápäti na to som mala možnosť zažiť pôrod, kde som sa naozaj pripravovala a ten pôrod bol naozaj krásny a rýchly. A preto by som bola rada, keby si nám, ženám, povedala, prečo práve tá príprava je dôležitá. Je to presne o tom, že keď ja viem, čo ma čaká a naučím sa pracovať so svojou psychikou ešte v období tehotenstva, tak pri pôrode ma nič neprekvapí. Pretože ak žena tlačí vlastne pôrod pred sebou tak, ako také niečo neznáme, ako taký balvan, ano, ako keď ma čaká maturita, poviem si, no nejak to zvládnem. Ale ako sa to začína blížiť, ten záver tehotenstva, tak v ženách sa vlastne prebudza stres. Je to práve z toho, že sú nepripravené. Cítia sa nepripravené, pretože majú pocit, že nie je to v ich rukách, nemajú to pod kontrolou, nevedia napríklad, či príde pôrodník, nevedia, kde budú častokrát rodiť. A vlastne tento stresový faktor vplýva na ich bábätko už v tomto období tehotenstva. A čo najviac si želáme? Aby naše bábätka boli zdravé a šťastné. A práve v tom prenatálnom období už naozaj podľa toho, jak my sa tešíme alebo naopak sa bojíme toho, čo príde, tak vplývame vlastne na to naše bábätko. A to, či sa žena pripraví na pôrod alebo nepripraví na pôrod, znamená úplne diametrálny priebeh toho pôrodu. Pretože ja viem, že veľa žien sa stavia k tomu tak, no veď každá porodila a ja porodím. A ja hovorím, áno, to áno. Ale niektoré porodia s tým, že majú z toho
traumatizujúci zážitok alebo nemilý zážitok a niektoré naozaj porodia, že na to spomínajú úplne úžasne a tým pádom môžu šíriť túto krásnu myšlienku ďalej. Pretože my si odovzdávame vlastne program. Áno, odovzdávame si programy a keď my dostávame programy pôrod je nepríjemná, bolestivá záležitosť a šírime ho potom ďalej a vlastne stále sa tvárime, že je to vlastne trest. Áno, my ženy za trest musíme pretrpieť a ja mením tieto programy. Ja mením tie programy tak, že keď končí kurz víkendový, ktorý robíme, alebo online kurz, kde sú aj partneri, tak tí muži normálne odchádzajú s tým, že ja tej mojej ženskej závidím. Lebo ja to staviam do toho obrazu, že vlastne žena si užíva a je v tranze. A tu môžeme ešte načrtnúť, že existujú orgazmické pôrody. Áno, ešte úplne taký ako vyšší level. A vlastne ten muž čo? No ten sa o všetko stará. Ten vlastne chráni to prostredie, musí byť privedomí, kdežto tá žena sa naozaj môže uvoľniť, oddať, vnímať svoje telo a naozaj zažiť niečo neskutočné. Pretože každá žena, ktorá bola tehotná, tak vie, aké je to nádherné cítiť v sebe život. Ako rastie, hýbe sa. A ten moment toho pôrodu, keď naozaj je prežitý krásne, čo mu práve zodpovedá tá príprava, tak nádherne vlastne premostí do toho, čo je potom. Áno? A to, čo je potom, je samozrejme veľmi dôležité, či sa bavíme o dojčení a celkovo o spokojnosti bábetka, pretože keď bábetko nám plače, tak každý hľadá problém v boleniach brúška. Ja tým, že som aj detská výživová poradkyňa, venujem sa tomu už roky veľmi intenzívne a riešim tieto ťažkosti, riešim rôzne ekzémy, kožné ťažkosti, tak veľmi, veľmi je pre tie maminy prekvapivé, keď ja im poviem, tieto veci súvisia ešte z obdobia tehotenstva, pôrodu a aj s vašou psychikou. A tá vaša psychika je naviazaná vlastne na to, aký bol váš pôrod a celé vlastne toto. Takže ja hovorím, príprava na pôrod je niečo, ako keď sa pripravujem na maturitu. Jednoducho, to nie je, že možno, ale je to nevyhnutnosť v dnešnej dobe. A ako vnímáš v závislosti od priebehu pôrodu vplyv na dojčenie? Ten vplyv je tam obrovský. Pretože neznamená to, že keď náhodou ten pôrod nevyjde úplne a napríklad bábätko sa narodí cisárskym rezom, že by tá žena nemohla dojčiť. Avšak dojčenie je veľmi napojené na ženskú psychiku. A ženská psychika je napojená práve na to, ako prebehol pôrod. Pretože keď ja sa po pôrode cítim doslova zneúctená, prevalcovaná, všetko ma bolí a naozaj tie ženy častokrát sa cítia, ako keby boli znásilnené, keď ten pôrod tak prebehol. Pritom pôrod je intimná ženská záležitosť. Áno, a malo by sa tak k nemu pristupovať. Tak tá žena jednoducho aj hormonálne. Potom nefunguje všetko tak, ako má a my vieme, že dojčenie súvisí s veľa faktormi a naozaj ten hormonálny faktor a hlavne aj to naviazanosť na bábätko. Áno, aj to je veľmi dôležité. Takže keď ja som aj laktačná poradkyňa a keď riešime, ja vždy hovorím, rovnako ako na pôrod, je dôležité pripraviť sa aj na dojčenie, pretože najviac chýb sa udeje práve ešte počas pobytu v nemocnici alebo počas 6. nedelia. A keď ja prídem napríklad potom už urobiť poradenstvo a už prídem do situácie, kde sa fakt napáchalo tak veľa zla, sa veľmi ťažko vracia o krok späť, pretože bábätko, keď sa narodí, tak je ako nepopísaná kniha. A my ho pomalinky učíme na veci. A keď ho naučím na dudlík hneď, keď ho naučím hneď, že nebudem sať z prsníka, lebo to ide ťažko, dám mu flašku, tak prečo ono by sa učilo na niečo naspäť? Takže práve aj to, ako tie ženy vlastne vnímajú tie svoje bábätka, ako sa cítia, áno, či sa cítia žensky, pretože a možno aj ty si to zažila po tom druhom pôrode, že jednoducho, keď porodíme, tak sa cítim ako bohyne. A takisto vlastne aj tie prsníky, áno, sú prirodzený symbol bohyne a plnia sa. Ale keď sa cítim zranená, jednoducho, tak všetko ide horšie. Sice prirodzene je nastavené, že to mliečko sa tvorí. Avšak to, že sa nám vytvorí prirodzene po pôrode v dôsledku hormónov, neznamená, že to pôjde všetko bez komplikácií aj naďalej. Je tam tých faktorov veľmi veľa, ktoré na to vplývajú a vždy, keď riešime problém, musíme ísť po jednom a kontrolovať ich. A ja si pamätám z toho obdobia, keď som teda riešila dojčenie pri prvej dcerke, kde nám to práve tým traumatizujúcim pôrodom nezafungovalo správne, tak jedna taká oblasť bola, že sa riešili prsníky ako také. Ale viem, že po tej druhej skúsenosti, že to nie je úplne celkom tak, ako sa prezentuje a ja by som ti bola vďačná, keby si že nám povedala, že ako to s tými prsníkmi je. Je to presne tak, že je úplne jedno, aké prsníky kto má.
veľké, malé, veľké dvorce, malé dvorce, štuplíky, ploché bradavky, žiadne bradavky. Tá príroda je tak úžasná, že to bábätko má neskutočne silný sací reflex a dokáže si vlastne tú bradavku kvázi vytiahnuť, aj keď sú tie bradavky vpáčené. Čiže my nemusíme riešiť žiadne pumpičky, žiadne klobučky. Áno, toto veľmi nahráva práve tým predajcom rôznych týchto potrieb. A naozaj nič nie je potrebné. Jediné, čo je potrebné, je kontakt matky s dieťaťom koža na kožu. Áno, práve tá naviazanosť, tie hormóny lásky, oxytocín, ktorý vlastne podporuje priamo prolaktín a tým pádom dojčenie, spúšťanie materského mlieka. Áno, prirodzený vlastne reflex vypudzovania mlieka funguje tak, že mamina počuje dieťa plakať a to mlieko sa automaticky spúšťa. A zase toto je celé naviazané na tú psychiku. Takže práve úspešné dojčenie závisí od priebehu pôrodu a tam vždy by sme mali začínať. A nie vždycky, jak to ľudia robia, že riešim, až keď je problém. A rýchlo, rýchlo. Takže radšej vždy pripraviť sa na všetko a potom nemusíte hľadať, tápať, pretože hlavne keď čaká mamina prvé bábätko, tak ten prvý rok je o otázkach. A častokrát sa tie ženy vytrápia a pritom keby tú informáciu vedeli dopredu a stačilo absolvovať nejaký kurz, tak by im to ušetrilo hodiny, hodiny problémov uplakaných nocí, áno, pretože keď plače dieťa, plačeme niekedy už aj my od zúfalstva a nikomu to nerobí dobre. Takže to neznamená, že detičky neplačú. Áno, to je dôležité vedieť, že detičky plačú. Je to prirodzené. Dávajú nám tým najavo, že niečo potrebujú. Ale to neznamená, že nemôže chvíľu plakať, ale neznamená to, že ho zase máme nechať plakať. Takže tam vždy je to o tom, že to bábätko vnímať. Áno, dieťatko bolo v brúšku. Veľmi intenzívne napojené na maminku. Takže čo potrebujú po pôrode hlavne? Cítiť maminku. Áno? Takže keď niekto sa čuduje, že to babetko plače v kočiku, tak jednoducho je to babetko, ktoré potrebujú tú mamičku mať bližšie ako ten meter. Áno? Sú deti, ktoré sú v kočikoch spokojné. Moje deti neboli nikdy kočikové typy. Tam mám detičky kontaktné a som kontaktná mama a užívam si to, pretože tie deti nám vyrastú a prečo by sme nemohli si nasýtiť vlastne tú potrebu. Ja poznám takú úžasnú knižku, ktorá sa volá Koncept Continua, kde vlastne sa hovorí o tom, že práve tie deti, ktoré majú dostatok osobného kontaktu s matkou, v momente, keď sa nasýtia, tak sú omnoho odvážnejšie. Áno, omnoho samostatnejšie. Takže neznamená to o tom, že vytvoríme si deti, ktoré budú ako nesamostatné a naviazané prehnanie až chorobne. Takže ja vždy hovorím, že každá mama je iná. A je dôležité, aby si našla cestu, ktorej sa cíti dobre, pretože keď ona sa bude cítiť dobre, tak sa bude cítiť dobre aj to dieťa. A my sa venujeme veľa s partnerom aj rodinným systémom. Pretože od toho, ako sa cíti mama, je závislý celý rodinný systém. Partnerstvo. A možno ešte k tomu taká jedna vec, že keď tí partneri spolu zažijú krásny pôrod, tak ich to neskutočne spojí aj po tej intimnej stránke. Pretože veľmi veľa mužov sa bojí k pôrodu, pretože počúvajú zase skúsenosti, čo tam kto videl, zažil, ako im to narušilo intimný život. A práve preto je dôležité na pôrod sa pripraviť. A naopak, keď muž vidí ženu v tej pozícii tej bohyne, tak o mnoho viac ich to napojí ešte na tú intimnú úroveň. No ale zároveň nie každý muž je vhodný na to, aby k tomu pôrodu išiel. A nie každá žena skutočne tam toho muža má mať. A to je presne o tom, že musíme to posúdiť individuálne, a nikdy nekonať tak, ako necítime. A ja hovorím vždy ženám takú krásnu myšlienku, že vlastne pôrod je premena distingovanej ženy na rodiacu šelmu. Doslova, na rodiacu šelmu, kde musíme aktivovať všetky naše prirodzené animálne reflexy a inštinkty. A keď mi ten inštinkt hovorí, ja ťa tu teraz nechcem, vadíš mi tu, tak ten muž to musí zaakceptovať, my to tých mužov učíme. Áno, nech si to neberú osobne, keď tá žena zrazu naozaj sa zmení na takú vrčiacu levicu. Ale tá žena to musí urobiť. Pretože ak ona to v sebe potlačí a ten niektorý človek jej tam vadí, tak to neskutočne dokáže narušiť priebeh toho pôrodu, ktorý sa môže začať predlžovať, komplikovať a následne vznikajúca bolesť, ktorá súvisí vlastne aj s týmito faktormi. Takže pôrod môže byť nádherný, niekedy úplne bezbolestný, niekedy naozaj len s vnímaním takej tej vnútornej sily. A je to veľmi individuálne, ale v každom prípade môže byť krásny a to isté sa týka aj dojčenia. Pretože v skutočnosti len 1% žien nemôže skutočne dojčiť. A to sú ženy, ktoré nemajú vyvinuté prsné žlázy. Áno? A všetky iné ťažkosti, ktoré sa stanú, znamenajú, že bol niekde problém. Pri pôrode, vo výžive, v psychike, nesprávnej technike,
nedostatočnom kontakte, nedostatočnej podpore. Nájdeme to, ale ideálne je ako robiť to cestou tej prevencie a to je práve v tej príprave. A ako vnímáš dôležitosť dojčenia? Lebo je to taká otázka, že dojčiť, nedojčiť, ako dlho dojčiť. A môže to ovplyvňovať dieťa tak, alebo onak? Význam dojčenia je obrovský. Keby som sa na to pozrela z hľadiska výživového, tak neexistuje ideálnejšia potrava pre bábätko, jak materské mliečko. O tom by sme tu dokázali hovoriť hodiny. Je to o tom, že to mliečko je vždycky prispôsobené potrebe môjho bábätka. Jednak to, ako veľké to bábätko je, ale aj to, čo to bábätko prežíva. Aj nejaká zdravotná ťažkosť, ak to bábätko bojuje s niečím, alebo ja bojujem s niečím ako matka. Do mliečka idú protilátky. Áno, sú tam najlepšie stráviteľné živiny, najlepšie biologicky využiteľné železo. Áno, nie sú tam žiadne látky, ktoré by bábätku ubližovali. Možno nejaké výnimky, napríklad mliečne výrobky. Áno, niekedy zvyknú cez materské mliečko reagovať, ale vôbec nie je nutné počas dojčenia nejak osekávať stravu, čo bežne tie ženy robia, pretože žena potrebuje živiny. No a zároveň vlastne z toho emocionálneho hľadiska práve dojčenie a práve to dlhodobé dojčenie už ani nie je tak o výžive, ale je práve o naplňaní tých ostatných potrieb toho kontaktu matka-dieťa, toho, tej potreby, tej istoty, áno, že tá mama tam je. Takže ako hovorím ja, keď sa ma pýtajú ľudia, že ako dlho dojčiť, tak hovorím, z výživového hľadiska určite odporúčam dojčiť minimálne do konca prvého roka. A z toho emocionálneho hľadiska do obdobia, kedy to tak cítite. Áno, niekto to cíti do 2 rokov, niekto do 3, niekto do 4, niekto po roku má dosť. A neznamená to, že tá matka je teraz zlá, keď v roku z nejakých dôvodov sa rozhodla, že dojčiť nechce. A tam je najdôležitejšie, aby to tá žena urobila však z presvedčenia a nie z donútenia. Lebo niekedy to tie ženy urobia jednoducho, muž si dupne nohou a povie, ja už nechcem, aby s nami spal, nech už ide do izbičky a nech už mám ťa len pre seba. A tá žena tak dobre, ale vnútorne nie je s tým stotožnená. A to dieťa to cíti, o mnoho ťažšie to prebieha a tá žena nie je s tým OK. Takže ja vždy hovorím, vnímajme, počúvajme svoj vnútorný hlas a sú veci, do ktorých tí muži bohužiaľ až tak kecať by nemali. Baviť sa o tom samozrejme môžeme, sme partneri, o tom to je, všetko je v partnerstve, o diskusii, ale to naše, tie naše vnútorné potreby v rámci toho materstva rešpektovať treba, pretože od toho potom závisí, aké budeme k našim partnerom. Takže je to veľký cyklus. A všetko so všetkým súvisí. Ja by som sa teraz ešte vrátila k pôrodu, ale tak cieľene, cez to dojčenie a zase cez svoju osobnú skúsenosť, kedy vlastne následkom, alebo teda dôsledkom pôrodu som mala poporodnú depresiu. Je to niečo, o čom sa hovorí možno málo a môžu mať veľa žien a ani o tom nevie a tým pádom sa môžu cítiť zle, že tie veci nie sú také ideálne, ako by mali byť a mňa by zaujímalo, aké sú vaše skúsenosti. Je to presne o tom, že veľa žien to v sebe vytesňuje. Áno, obrovsky sa trápia tým, pretože sa cítia neschopné matky. O partnerstve ani nehovorím. Častokrát sú úplne šokované zo svojich citov k tomu dieťatku. Áno, lebo každý hovorí, ty máš také úžasné dieťatko, ty si taká šťastná, miluješ ho. Avšak tá žena bojuje s niečím úplne iným a o mnoho ťažším. A ako vo všetkých takýchto ako traumatizujúcich situáciách je najdôležitejšie hovoriť o tom. Áno? To znamená nenechať si to pre seba, nehanbiť sa za to, že teraz sa niečo so mnou deje. Pretože keď sa nevyhľadá tá pomoc v správny čas, tak to môže prerásť naozaj do horších situácií. Sú situácie, kde tie ženy naozaj ohrozujú svoje dieťa, pretože sa dostanú do takého amoku, že nevedia sa ovládať. A práve preto partneri by mali naozaj tú svoju partnerku sledovať. Že či je to ešte v norme, pretože v období 6. nedelia naozaj je to na nás ako hormonálny záhul. Ja tomu hovorím. Proste odišla placenta, veľa sa tam toho mení a častokrát my sme úplne v emóciách, ktoré nemáme pod kontrolou a same sa sebe divíme, čo sa deje. Ano? A celkovo aj počas obdobia dojčenia jednoducho tie hormóny tu sú. A práve tu je veľmi dôležitá tá komunikácia medzi partnermi, aby aj muži tú ženu jednoducho vnímali, podporili ju a nerobili napríklad si z nej srandu, alebo nedaj Bože, aby sa nehádali, alebo muži sa zvyknú častokrát stiahnuť. Áno, že oni vidia, že tá žena sa stará len o to bábätko, pretože je to prirodzené. Áno, bábätko potrebuje vlastne starostlivosť maminy. Avšak častokrát tá žena urobí to, že toho partnera buď úplne vytesní, alebo tí muži sa sami vytesnia. Áno, povedia si, tak ty si tu teraz riešiš toto a ja teraz toto a deje sa to nevedome.
Áno, že tí muži častokrát sa zahrabú viacej do práce, áno, alebo do športu, pretože ak mi jedna oblasť nefunguje, tak ja ju hľadám vyplniť niečím iným. Áno? A tá žena to nevidí, častokrát ani ten muž to nevidí. Úplne sa odlúčia, áno? Jednoducho tam nastávajú problémy z hľadiska tej fungovania tej rodiny. A zase, keď sa bavíme o dieťatku, tak dieťatko vníma, veľmi intenzívne a citlivo vníma, vníma emócie matky. A keď tá matka sa cíti nemilovaná, že nemá pozornosť od toho svojho muža, možno aj po tej sexuálnej stránke, alebo sa cíti ešte nepekná, alebo má nejaké kilečka navyše, áno? Tak ona to v sebe ako vníma, ale nedáva to najavo, alebo to dokonca ani nevníma, ale to bábätko to somatizuje cez zdravotné ťažkosti. To môže byť plačlivosť, to môžu byť kožné problémy, bolesti brúška, alebo horšie vlastne diagnózy. Takže ku mne sa dostávajú deti už v rôznych fázach a ja vždy hovorím, robme všetko pre prevenciu. Robme všetko pre prevenciu. Výživovo dokážeme veľmi veľa vecí podchytiť a tam ešte tie maminky ako tak idú do toho, ale pracovať so psychikou sa nejak ľuďom nechce. Lebo majú pocit, že práca so psychikou je len pre ľudí, ktorí sú mentálne chorí. A pritom tá psychohygiena je dôležitá pre každého z nás. Aj keď nie sme tehotné, jednoducho tamto je to taký ako kruh, ten kruh života, kde sa to prepája. Preto vlastne môj princíp práce a aj moja vlastne značka obchodná ako Balanced Life, život v rovnováhe, hovorí o tom, že je to vlastne telo a mysel v symbióze. A keď nemám v poriadku telo, nemám v poriadku mysel. A keď nemám v poriadku mysel, nemám v poriadku telo. A v období tehotenstva, dojčenia, je toto ešte viac záťažové. Pretože dostáva zabrať aj fyzické telo v dôsledku vyčerpanosti živinami, ale aj naša emocionálna časť, pretože prechádzame obrovskými hormonálnymi výkyvmi. Takže dá sa prežiť nádherné obdobie tehotenstva. Ja sa čudujem, že ženy jednoducho trpia. Áno, že trpia, berú kopec všelijakých doplnkov už cielených na problémy, žijú v strachu, lutujú sa, potom prežijú traumatizujúci pôrod, potom samozrejme nedojčia, potom sa z toho snažia roky dostať a ani v jednej z týchto fáz im nepríde, že možno keby skúsili sa pozrieť, že ako sa to dalo inak, alebo pripravili sa na to, že mohlo by to byť inak. Niekedy sa to berie ako norma, že je to ako keby náš údel, že trpím. Pritom náš údel je byť partnerka, byť matka a byť tá bohyňa a vzor pre tie deti, bohyňa pre muža a krásne vlastne v tom kráčať. Takže ja hovorím, sú tu ľudia, ako napríklad ja, ktorí podávajú pomocnú ruku ženám a aj ich partnerom a vôbec to nie je komplikované. Nemusí človek nikam cestovať do Anglicka, jak to bolo voľakedy, teraz veľa vecí beží v online, vďaka korone. Ale naživo sa dá pracovať, po telefóne sa dá pracovať, dá sa všetko, len stačí chcieť. A samozrejme, nie som ja jediná lektorka predporodných kurzov. Ano, je nás tu neskutočne veľa úžasných žien, ktoré pracujú v tejto sfére. Ja sa teším zo všetkých, aj veľa vlastne mojich žiačok, ktoré som ja učila hypnoporod, teraz sú lektorkami a krásne to rastie, takže je to úžasné. A práve aj takéto projekty, ako tento váš, je niečo, čo treba hovoriť, treba to vykrikovať. A ja verím tomu, že za pár rokov naozaj príde tehotná do čakárne. A prvé, čo tam bude informácie, ako je dôležité absolvovať kurz predporodnej prípravy. Ale nie ten nemocničný, kde sa hovorí len o strachu, komplikáciách a zásahoch do pôrodov. Ale práve ten kurz, ktorý hovorí o tej prirodzenej fyziológii a o tom, že ten pôrod naozaj môže byť krásnym zážitkom a na akej sfére tá žena sama pripraviť. A to je práve pracovať so svojím kľudom. Preto vlastne môj kurz sa volá Pokojný pôrod, kde učíme ženy zostať v uvoľnenom, relaxovanom stave, kde vlastne maternica pracuje práve v prirodzenom móde. Pretože my máme v sebe program rodenia naprogramovaný od našich predkov. A ten sa spustí prirodzene, ak my sme v uvoľnení, máme vypnutú našu logickú myseľ, náš neokortex a to telo presne vie, čo má robiť. Preto žena v kóme dokáže porodiť bez zásahov sama. Nemusí tlačiť, nikto jej nemusí nič hovoriť a prirodzene porodí dieťa. My, bdelé ženy, častokrát však namiesto toho, aby sme podporili ten prirodzený pôrod, tak ho brzdíme práve okolitými rušivými vplyvmi, ktoré tam sú. A môže to byť pípanie prístroja, môže to byť nejaká nepríjemná sestrička. A toto všetko sa dá odfiltrovať, keď ja sa naučím pracovať s tým mojim
podvedomým alebo aj vedomým. Áno, to sú práve práce zmyslov. Takže dobrý prenatálny kurz by mal pracovať na tej teoretickej rovine, čiže vysvetliť žene, ako funguje telo pri pôrode, ako mám správne dýchať, ako sa mám polohovať a tak, ale zároveň by mal pracovať zmyslov a s tréningom vlastne nastavenia vlastne uvoľnenej fázy mysle, kedy to telo vlastne pracuje prirodzene a krásne všetko plynie, ako má, a tá žena v tomto momente sa dostáva do toho nádherného stavu, hovorí sa tomu do stavu tranzu, a s tým potom súvisiacimi ešte s tými vyššími stupňami rozkoše pri pôrode. A to veľa, veľa ľudí zostane úplne udivených, keď púšťam orgazmický pôrod, tak takú ukážku, že aha, až takto to môže byť. No. Takže to je taký úplne ten protipol toho, čo väčšinou prichádza, že pôrod jednoducho bolí, je plný krvi, je plný bolesti a pritom tam nemusí byť absolútne nič z toho, áno, kým to bábätko sa narodí. Moja druhá otázka je pre predstavu žien, budúcich matiek alebo už matiek, že ako tvoje kurzy prebiehajú? Čo si z tých kurzov odnesú? Ten kurz je rozdelený do viacerých častí. Keď robíme kurzy na živo, teraz sme nerobili, áno, lebo bola taká situácia, aká bola, tak to bol víkendový kurz. Boli to 2 dni, do obeda aj popoludní, a prelínajú sa vlastne bloky teoretické, kde vysvetľujeme práve o tom fyzickom tele, vysvetľujeme o práci mysle, vysvetľujeme o tom, čo muž pri pôrode zažíva, ako sa cíti. Sú to také jednotlivé bloky. Tie bloky sú vyskladané tak, aby to tá žena stíhala vnímať, pretože v tehotenstve už trošičku to vnímanie prebieha na inej úrovni. A vlastne je prekladaný blokmi, kde pracujeme práve s relaxačnými cvičeniami a s dýchacími cvičeniami a s masažnými cvičeniami, aby vlastne tie páry, alebo aj keď tam tá žena nemá pár, tak aby sa naučili vlastne tomu správnemu uvoľneniu a nácviku. Takže to je vlastne model toho víkendového kurzu, alebo máme online kurz, ktorý je v 5 častiach, kde každá tá časť trvá tak 1,5 až 2 hodinky. A kde zase je odborná časť, je to doprevádzané prezentáciou, áno, aby tam boli aj nejaké ako obrázky, pretože ľudia vnímajú na rôznych úrovniach. Niekto je auditívny, niekto vizuálny, niekto je kinestetický, takže preto sa pracuje aj práve už s konkrétnymi technikami. Vlastne aj v online kurze ukazujem, ako sa relaxuje, robíme si vlastne online relaxáciu, a hlavne ženy veľa pracujú samostatne, pretože majú k dispozícii nahrávky, ktoré sú vlastne špeciálne vyskladané a sú tam zakomponované techniky. Sú to vlastne kombinácie technik z hypnopôrodu, čo je taký ten najbežnejší alternatívny model, avšak náš kurz je vlastne úplne komplexný a sú tam rôzne iné techniky, tým, že vlastne ja som študovala rôzne ešte iné smery, študovala som u Michela Denta, veľmi známy lekár, fenomén v oblasti prirodzeného pôrodníctva, môj partner, zase ako hovorím, pracuje s hypnózou, s neurolingvistickým programovaním, a toto sú všetko techniky, ktoré umocňujú práve prácu s tým našim nevedomým, ktoré ovplyvňujú, ako ten pôrod prebieha. Takže je to naozaj vyskladané z takých rôznych časti, kde venujem sa aj výžive, pretože výživa v tehotenstve pri dojčení je tiež jeden z kľúčových faktorov toho, ako naše telo fyzicky reaguje, a od toho potom závisí aj to nastavenie tej psychiky. A zároveň ja sa venujem aj aromaterapii. Áno, aromaterapii v období tehotenstva, pri pôrode, aj podpora dojčenia, aj podpora už u babetiek, keď náhodou nejaké brúško alebo tak. Takže je to tam také ako rôznorodé, a ja hovorím, že vôbec nie je nevyhnutné, aby tá tehotná mala x milión kníh, vôbec nepotrebuje žiadne odborné medicínske knihy. Na to sú lekári, áno, oni potrebujú vedieť všetko, vrátanie patológie, aj my vieme vrátanie patológie, ale ženy by primárne mali sa nastavovať pozitívne. A samozrejme sú v bezpečnom prostredí, v nemocnici, kde práve sú tí odborníci, ktorí vedia vyhodnotiť, ak niečo vznikne. Ale dôležité je, aby sa dobrý pôrodník riadil podľa hesla lež nebo biež. To znamená, keď všetko dobre prebieha, pôrodník leží s vyloženými nohami na stole a iba pozoruje, jak to krásne ide, a pôrodná asistentka vlastne sa stará o ženu. A dvíha sa zasahuje len vtedy, ak naozaj je viditeľný problém. Už to nie je o tom, ako to bolo v minulosti, že dobrý pôrodník je ten, ktorý urobí nejaký úkon. Ja mám veľmi veľa známych pôrodníkov, pôrodničky, gynekológie, ktoré boli na mojich kurzoch, a oni častokrát hovorili, no len, že my keď nič neurobíme, tak my sa cítime taký, ako že sme neurobili dobrú prácu. A ja ich učím, práve dobrý pôrodník je taký, ktorý je súčasťou krásneho prirodzeného pôrodu a nemusel urobiť absolútne nič, okrem toho, že zachytí bábätko, samozrejme, a tam už je potom detský lekár a toto všetko vlastne prebieha, jak má, ale
pôrod je prirodzená záležitosť a tá žena naozaj na to, aby porodila, jediné, čo potrebuje, je kľud. To je základný atribút, kľud, intimita a pocit bezpečia, ktorú podporuje práve ten partner, alebo dula, áno, lebo hovorím, nie vždy je ideálne, aby tam bol ten muž. Tam veľa závisí od toho, ako majú partneri medzi sebou vyvinutú intimitu. Pretože by ste sa divili, ale sú páry, kde tá intimita vôbec nie je na takej úrovni, aby tá žena dokázala sa dostatočne uvoľniť a spraviť zo seba práve tú rodiacu šelmu. A bez toho tá žena vlastne nevedome je ako keby v takom ako stiahnutí a tá maternica následne nepracuje ako má a dochádza k tým fázam bolesti. Ja veľa vlastne na kurze vysvetľujem, ako je to s tou bolesťou. Prečo bolí? Ako bolí? A kedy? A ako to urobiť, aby nebolelo? Takže to sú tiež také atribúty. Ale ja osobne som rodila trikrát a nehovorila by som vôbec o bolesti v mojom prípade. Ale nehovorila by som ani úplne o ničom. Áno? Pre mňa to bolo práve pri tom poslednom pôrode. Každý ten vzťah, tá vlna, ktorá vlastne prišla, tak bola pre mňa neskutočne ako úžasná. Ja som sa normálne na ňu tešila a vychutnávala som si to. A ja som vždy mala takú tú smolu, že moje pôrody boli extrémne krátke. Nádhera. Ženský sen. A nie je to teda len tak, ale je to práve tou prípravou. A rozprávali sme sa pred týmto rozhovorom a ten tvoj záber je oveľa širší. Ty si to poniela tak komplexne. Tak mohla by si nám priblížiť, že čomu všetkému sa venuješ, akým spôsobom nás vieš podporiť? Ja práve prepájam hlavne tú cestu toho fyzického tela a tej mysle. To znamená, že fyzické telo potrebuje napríklad ešte predtým, než je žena tehotná, vyčistiť a zásobiť živinami. Následne počas tehotenstva ja potrebujem naozaj to telo dokonale živinami zásobovať, avšak prírodnými. Áno, nie je riešením kúpiť si nejaké prenatálne multivitamíny, ktoré sú umelé, izolované, poskladané do jednej pilulky. A sú tam dôležité aj správne tuky, áno, na vývoj mozgu bábätka a práve aj na tú emocionálnu časť, DHA, kyselina a podobne. Takže komplexne vlastne sa venujem ja, že nám po tej výživovej stránke. No a do toho pracujeme práve so psychikou. A toto isté sa deje aj pri dojčení. Pretože niekto nechce pripustiť myšlienku, že dojčenie je závislé aj od výživy, ale práve naše telo, pokiaľ má dosť výživových látok, tak všetky funkcie dokáže plniť úplne bez problémov. To znamená, máme samoregulačné mechanizmy, samoopravné mechanizmy. Takže ak naše telo má všetko, čo potrebuje, vitamíny, minerálny, enzymy, aminokyseliny a zároveň sme v dobrej psychickej pohode, tak nemáme absolútne dôvod, aby sme boli chorí, aby sme mali nejakú ťažkosť, komplikácie, áno, aj v tehotenstve. A aj v tom tehotenstve vlastne veľa závisí od psychiky, pokiaľ hovoríme o nejakých vývojových vadách, potratoch. Aj tie potraty, ako keď sa dejú, tak väčšinou majú svoje opodstatnenie. Áno, takže pracujeme veľa aj s týmto, pretože v dnešnej dobe, keď sa bavím s klientkami, tak veľmi veľa žien má za sebou potrat alebo nejaké komplikácie v predošlom tehotenstve. Takže snažíme sa urobiť všetko preto, aby sme sa tomu vyhli a práve išli tou cestou prevencie. Takže fyzickému telu pomôcť a najmä tej psychike a vytvoriť vlastne ten efekt toho tešenia sa. Áno, toho užívania si tehotenstva, pretože pre mňa ako celá tá fáza toho materstva je nádherná. Avšak to tehotenstvo je niečím špecifické. Ja to neviem opísať, ale tam je taká úplne iná energia, keď to bábätko je v brúšku. A ja milujem toto obdobie, takže ja hovorím, ja by som najradšej bola stále tehotná, stále by som rodila, len potom už, ak vám to pribúda. Takže vieš, ak to je, no už tých viac detí. No, takže preto hovorím, že nepozerať sa na to ako iba na jeden smer, ale pracovať vždycky komplexne a pracovať aj s tými mužmi. Na to sa úplne zabúda. Takže, pretože častokrát tí muži sú takí, no veď moja, tak si rieš, potom mi povedz čo, ja ti to zaplatím. A snažia sa od toho, takto ženská záležitosť, do určitej miery samozrejme je, áno. Ale ak muž nemá ani šajnu, čo sa tam bude diať a ide k pôrodu len preto, lebo tá žena si to želala, tak ten muž práve vytvorí tú negatívnu emóciu, atmosféru a vlastne ten pôrod skomplikuje on, nechtiac. Takže preto ja sa veľa venujem tejto téme v rámci prípravy. A častokrát hovorím, keď tam aj na kurzoch naživo máme páry, tak už niekedy vidíte, že kde tento muž, nie som si istá, no? Či je ten správny typ byť pri pôrode. Avšak aj tí muži a tí páry dokážu pracovať
spoločne vlastne na tej príprave na pôrod. Takže sú tam aj techniky párové, niektoré sú veľmi príjemné. Takže robíme. Takže je to naozaj o tom pripravovaní sa vo všetkých fázach. A samozrejme, v tej fáze, kde sa nachádzam, zameriam sa na tú. Áno, čiže zameriavam sa na to, že budem tehotná. Áno, tak som v tejto fáze. Potom som tehotná, som v tejto fáze. A mám bábetko, som krátko po pôrode, riešime vychytať dojčenie, nosenie bábetka, áno, čo dokáže neskutočne veľa uľahčiť. A potom samozrejme tam sa naskytá veľmi veľa otázok. A tým, že nemôže byť nikto odborník na všetko, aj keď by sme veľmi chceli, tak ja už potom viem odporúčiť. Tak tu sa nakontaktujte na túto pani, pretože ja mám deti, žijeme v Prahe, žijeme na Slovensku a už nie je v mojich sílach, aby som bola všade a vždy. Takže snažím sa veľa riešiť online kurzami, v záznamoch pre klientky, áno. Avšak, kde treba, pracujeme aj individuálne. A teraz hovorím, že je tá doba, že sa dá pracovať online na kameru. Takže máme klientky, naozaj mám klientky až v Malajzii. Slovenky. A to sú také krásne zážitky. Vlastne práve táto klientka z Malajzie, ktorá som ju pripravovala na druhý pôrod. A to bolo také zaujímavé, že rodila cisárskym rezom. Ale bolo to úplne o niečom inom. Aj ten cisársky rez si normálne vychutnala a užila. A dodneska mi ešte nenapísala, mi sľubuje stále príbeh, ale že vlastne naozaj tá príprava neznamená, že ak teraz mám nejakú komplikáciu, že to nemôže byť krásne. Áno, vždy pracujeme s tým, aká je situácia, čo sa dá, čo sa nedá. A dôležité je naozaj tú ženu pozitívne vlastne, a tomu hovorím, naprogramovať. Pretože náš mozog vlastne pracuje na základe programov, ktoré tam máme. Čiže my pracujeme s odstránením negatívnych programov, strachu, neistoty už práve v tom tehotenstve. Pretože ak ja sa celý prvý trimester bojím, že moje dieťa bude choré, tak je veľká pravdepodobnosť, že sa to stane. Takže preto úplne najjednoduchšie to majú tie ženy, ktoré príliš nerozmýšľajú, neanalyzujú, ani nevedia, že sú tehotné a vlastne ani nevedia, že nejaká komplikácia môže byť. A väčšinou je to všetko v poriadku a tie ženy, ktoré veľa čítajú a veľa riešia, tak potom stále s niečím sa konfrontujú. No. Takže ja hovorím, radšej si to užívajme, relaxujme, cvičme, áno, kým môžeme. Ja ešte hovorím párom, kým nemajú bábätko, že užívajte si, že môžete ísť tam, kedy chcete, že tu nemáte nejakého malého šéfa alebo šéfku. A potom zase príde iné obdobie, lebo každé to obdobie je krásne svojím spôsobom. Už nemáme veľa času, ale ja by som už len tak veľmi jemne, lebo je to taká veľmi častá otázka a samozrejme ja ako matka som ju na začiatku riešila a to je prvé príkrmy, výživa dieťatka. Nejaké také posolstvo, takú nejakú vzácnu informáciu, ktoré matky teraz ocenia, keď nám ju povieš. Aj keď viem, že to je veľká téma, ale... Je to veľká téma. Je to moja druhá srdcová téma. Pretože tak, jak bábetka v brúšku, tak bábetka po narodení, kde vlastne nastáva po pôrode výživa dojčením, čo je úplne úžasné. A práve tam tá základná rada znie, ak dojčíte, dojčíte do 6 mesiacov. Nepočúvať žiadne novinky, ktoré aj tak nie sú novinky, ale sú to staronovinky, že začať po 4. mesiaci zavádzaním nejakých silných alergénov. Naopak platí v prvom roku to, že pomaly ďalej zájdeš. A celkovo prvé 3 roky vo výžive dieťaťa vôbec by dieťa nemalo jesť to, čo my. Ja stále veľmi ťažko znášam, keď vidím malé detičky s čokoládkami, lízatkami, fakt je malinké. Moja dcerka má rok a pol a cukor ešte nevidela. Áno, žiadnu sušienku, nič, pretože nemá dôvod. Áno, papá ovocie, je to jediný cukor, ktorý papá. Papá zeleninu, obilniny, aj mäsko, aj vajíčka. A je šťastná, spokojná, miluje jedlo. Takže možno také posolstvo, naozaj tie prvé príkrmy, obráťte sa na niekoho, kto naozaj tieto veci má dobre naštudované, čo sú práve výživoví poradcovia, ktorí sa špecializujú na detskú výživu. Nešla by som do knižiek, lebo nájdete knižky, kde píšu tam, píšu to rôzni výživári, ktorí sa špecializujú na dospelých, je tam potom kopec kiksov. Takže ideálne v rámci nášho projektu Čo jedia zdravé deti, máme skoro každý mesiac alebo každý druhý mesiac robím ja webinár v dvoch častiach, ktorý je dokonca so 48-hodinovým záznamom, kde je krok po kroku, mesiac po mesiaci vysvetlené, čo s čím, kedy, ako. A zároveň je tam vysvetlené, že je to taká nejaká ako mustra pre tie maminky, ako taký náčrt, ale neznamená to, že musí tá mamina ísť úplne do bodky. Pretože každá máme nejaký zdravý rozum, rešpektujeme sezónu, čiže keď ja mám teraz úžasnú zeleninku, ktorá nejakej tabulke je o mesiac, no tak ju dám skôr a nič sa nedieje. Takže neponáhľať sa,
ísť pomalinky u tých bábetiek a hlavne zase tam platí základné pravidlo bez stresu. Pretože ja mám aj webinár pre väčšie deti, ktoré nepapajú dobre. A práve tam hovorím o tom, že veľa tých chýb sa narobí v prvom roku. Že to dieťatko nútime do papania, lebo si myslíme, že už by malo tak veľa spapať. Kým je dojčené, nemusíme sa vôbec báť, ponúkame, dieťatko sa učí, chutná, testuje, avšak vôbec do roka dieťa klasické jedlá nemá čo poznať, chlebík vôbec nepotrebuje, áno, má obilniny v lepších podobách, takže neponahľať sa a tešiť sa, tak jak sa teším, keď bábätko prvýkrát sa mi pretočí na brúško, tak sa teším, keď prvý zúbok, tak sa teším, keď papá a postupne sa učí a v tomto je to tiež oblasť, kde som doma, no ja hovorím, pôrody a papanie detí, to sú proste veci, kde fakt ja som najväčší odborník a tak sa mi to teraz nádherne zužitkovalo pri dcerke, že som si to užívala a videla som tie progresy a vždy si hovorím, fakt to učím dobre, keď nám to takto funguje. U obidvoch detí. U všetkých detí našich. No. Silvi, ja ti veľmi pekne ďakujem za rozhovor, za informácie, ktoré si tu dnes odozdala a ja naozaj verím, že dnešný rozhovor pomôže veľa ženám trošku vniesť iný pohľad do toho, ako by to mohlo byť a práve zameranie na tú prevenciu. Takže ešte raz veľká vďaka, že si dnes prišla a že si našla čas. Ďakujem. Ja ďakujem za pozvanie. Ako hovorím, toto je téma, ktorú treba šíriť. A apelujem aj ja na všetky tehulky. Pripravte sa na toto krásne obdobie a želám vám krásny priebeh tehotenstva, ešte krajší pôrod a hlavne zdravé, usmievavé detičky. Majte sa krásne, dovidenia. Dovidenia.